Dobrý deň, volám sa Lubomír Feher a rád by som vám predstavil jednu z našich kľúčových služieb EAP, Employee Assistance Program. Tento asistenčný program je pre zamestnancov, ktorí nás zvyčajne anonymizovaným spôsobom kontaktujú k našej službe a adresujú situáciu, problém, kde sa aktuálne nachádzajú. Zvyčajne je to pracovná záležitosť, niekedy je to osobná. Je to situácia, kedy si nevedia rady, potrebujú sa zorientovať, vôbec nemusia tušiť, akým spôsobom majú ďalej pokračovať a príde veľmi bezpečné kontaktovať nás. Naši kolegovia si berú daného klienta zamestnanca vždy do stredobodu pozornosti. Veľmi empatickým spôsobom preskúmavajú, čo v danej situácii je, aké sú tam možnosti, na čo má aktuálne daný zamestnanec kapacitu a pomáhajú ujasniť si, aké ďalšie kroky môže vykonať v tejto danej situácii. Je to DNA našej služby. Spokojný zamestnanec je následne loajálnejší a výkonnejší v organizácii. To je hlavnou pridanou hodnotou, prečo si naši zákazníci objednávajú túto službu priamo u nás. Pokiaľ chcete overiť, či je táto služba pre vás vhodná, čo to presne obnáša, ako vypadajú prípadové štúdie, dajte nám vedieť, veľmi radi vás cez to prevedieme.